Krásny deň, priatelia. Nachádzame sa v Bardejove na sídlisku Wimpark, kde vám chcem ukázať príjemný trojizbový byt, ktorý mám pre vás na predaj. Poďme si ho pozrieť bližšie. Tento byt sa nachádza na 3. poschodí bytového domu. Pozostáva zo vstupnej chodby, kde je toaleta a kúpeľňa, obývačky a detskej izby, kuchyne s komorou a spálne s vlastným balkónom. Byt je čiastočne prerobený, má murované jadro a prislúchajú k nemu až 2 pivnice. Tento bytový dom má vo svojom okolí vynikajúcu občiansku vybavenosť. Nájdete tu všetky potrebné obchody, v blízkosti je ihrisko, škola aj škôlka. Ak si tento byt chcete pozrieť aj osobne, zavolajte mi. Dovidenia!